Moje meno je Vladimír Klein, pani kolegyňa docentka Šilnová, pôsobíme na Pedagogickej fakulte na katedre špeciálnej pedagogiky a naším takým profesijným záujmom, alebo čím sa zaoberáme, či už vo vzdelávaní našich študentov, alebo vo vede, výskume a publikačné výstupy sú smerované k inkluzívnemu vzdelávaniu detí a žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a kategória sociálna znevýhodnenosť. Jedna z tých troch kategórií je práve tým kameňom úrazu a tým azda najväčším problémom v Slovenskej republike. Hovoríme o sociálne znevýhodnených deťoch, je úplne jasné, že keď sme na konferencii Ústavu romských štúdií a aj tá tematika tejto konferencie zameraná na rómske deti, tak vieme, že sme traumatizovaní, celá spoločnosť tou situáciou, aká je, a už mám pocit, že strácam ten pedagogický optimizmus a nejak vidím, že je veľký problém spoločenský, celospoločenský. Sme si rozdelili príspevok, takže ja budem ten úvod nejak vám prezentovať a následne na mňa nadviaže kolegyňa docentka Šilnová. Pracujeme asi 15 rokov v oblasti inkluzívneho vzdelávania a je všetkým úplne jasné, že rozhodujúce obdobie v vývine dieťaťa je vek do 6 rokov, možno 8-9 a tu je tá šanca, aby sme presadzovali inkluzívne vzdelávanie bez ohľadu na ich fyzické, intelektuálne, emocionálne podmienky, bez rozdielu etnického pôvodu, kultúry, jazyka, farby pleti, náboženstva, znevýhodnenia, postihnutia, poruchy sociálneho zázemia, nadania, pohlavia či sexuálnej orientácie. Je to základný princíp, je to východisko. Ak toto nedodržiavame, ak nebudeme klasť dôraz na rovnaký prístup k deťom, tak nepohneme sa ďalej. Musíme najprv vychádzať z tých filozofických predpokladov inkluzívneho vzdelávania a nevnímame ju ako inovatívnu metódu alebo nejaké formy práce, ale je to filozofia vzdelávania, ktorá sa zakladá na princípoch humanizmu, ľudskosti a demokracie. To sú základné piliere inkluzívneho vzdelávania a teda súvisí to s rozmanitosťou a demokraciou. A nie je to len školský koncept, je to politicko-spoločenský koncept, ktorý by mala prijať celá spoločnosť. My nemôžeme budovať princípy inkluzívneho vzdelávania v spoločnosti, kde sa potlačajú práva menšín, či už národnostných, sexuálnych alebo iných menšín. Takže vytvárame také podmienky, ak hovoríme o škole, že každé dieťa, žiak by mal rozvíjať sa v hlavnom prúde vzdelávania s rešpektovaním jeho individuálnych zvláštností. Ak hovoríme o inkluzívnom prístupe v edukácii, tak musíme si uvedomiť jedno základné východisko. Ja aj mojim študentom hovorím, nemôžete byť v budúcnosti učitelia, ak nemáte v sebe tie princípy humanizmu, ak sú u vás nejaké predsudky, a vy musíte vstupovať do triedy s myšlienkou bezpodmienečnej akceptácie špeciálnych potrieb všetkých detí a žiakov. My už sme v roku 2012 v jednej monografii túto s kolegyňou napísali, čo už je 13 rokov, že deti sa nedelia na tie, ktoré majú špeciálne potreby a na tie, ktoré ich nemajú. Dieťa je dieťa, nič viac a nič menej a bodka. Prečo si súčasná situácia vyžaduje inkluzívnu edukáciu? Pretože aj predvčerom minister školstva vystúpil, boli zverejnené výsledky PISA. Veď sme dopadli katastrofálne. Ak to nazval národnou katastrofou, tak áno, ja s ním súhlasím, je to národná katastrofa. A bohužiaľ 32% detí a žiakov v našom školskom systéme sú rizikovou skupinou či už čitateľskej gramotnosti alebo inými oblastiami. A už pred 2 rokmi bol takýto prieskum OECD, kde sa mapovalo 34 krajín OECD a sme dopadli najhoršie. Po tej PISE, pred 2 dňami u nás zverejnená, v oblasti segregovaného školstva sme predposlední, posledné je Peru. My sme druhý odzadu. Čiže ak je dieťa z chudobnej rodiny, má sťažené podmienky k získaniu potrebné vzdelanie a
Ak sa narodil v chudobnej rodine, bude aj budúci chudobný rodič, ktorý bude mať ešte chudobnejšie deti a tak ďalej. Je to začarovaný kruh. A kým neriešime sociálne postavenie týchto rodín a týchto detí, tak vlastne my v školstve máme tie šance znížené. Ďalšou oblasťou je to, že máme veľmi vysoký podiel žiakov, robili sme taký prieskum pred 2 rokmi, podiel žiakov, ktorí sú zaraďovaní do segregovaných špeciálnych škôl alebo špeciálnych tried na základných školách a špeciálne triedy a školy pre žiakov s mentálnym postihnutím. V tomto smere sme svetoví rekordéri, pretože máme najvyšší podiel. Robili sme takýto prieskum 10 školských rokov a dokonca je to tam aj publikované. A máme okolo 7% žiakov s mentálnym postihnutím, kdežto prevalencia je do tých 2%, ako Gaussova krivka nám hovorí. Áno. U nás je viac ako 7%. Nedočítal som sa nikde, že by bola ešte nejaká iná krajina s takýmto vysokým podielom žiakov s mentálnym postihnutím. A okolo 20% máme evidovaných žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Je to veľmi alarmujúca a nepriaznivá situácia. Vieme, že Európska komisia pre ľudské práva nie tak dávno podala na Slovensko žalobu pre porušovanie ľudských práv a nedostatočné riešenie diskriminácie rómskych detí vo vzdelávaní. Tuto si treba uvedomiť, že máme veľmi vysoké percento rómskych detí vzdelávaných v paralelnom systéme špeciálnych škôl pre žiakov s mentálnym postihnutím. Ja nehovorím o zrakových, sluchových postihnutiach, hovorím o mentálnom postihnutí. Takže niekedy riaditelia škôl hovoria tomu vnútorná diferenciácia školy. To znamená, máme špeciálne triedy, ktoré sú na základných školách, ale to je znova len takáto segregácia, pretože sú v oddelených triedách a sú diagnostikované ako žiaci s mentálnym postihnutím. Že je nesprávna psychologická diagnostika, o tom bude hovoriť kolegyňa docentka Šionová, ktorá roky pracuje práve v tejto oblasti diagnostiky. A príkladov máme veľa. Ja som tam len napísal nejaké Rokycany, Stará Ľubovňa, Terňa, Šarické Michalany, Rakúsy a tak ďalej, kde rediagnostikou sa zistilo, že boli neoprávnene zaradené tieto deti, títo žiaci do systému špeciálnych škôl pre mentálne postihnutých. A čo už s tou rediagnostikou, keď má 10-11 rokov, je tretiakom, štvrtákom na špeciálnej základnej škole pre mentálne postihnutých. To je cesta do pekla. My už sa nemôžeme vrátiť, my už ju nevrátime toho žiaka do základnej školy. Kam ho vrátime? Keď vieme, že 3 roky špeciálnej školy, 1., 2., 3. ročník je ako keby 1 ročník na štandardnej základnej škole. Dáme ho medzi 6-7 ročné deti, toho 10-11 ročného. Takže takto my sa zahrávame s osudom detí. Áno? Jednou diagnózou dieťa odpilíme. Ako ukončíme. Je to dôsledok aj nedostatočnej prevencie a my z nášho školského systému musíme vylúčiť všetky alternatívy, ktoré vedú k segregovanému vzdelávaniu a pripraviť školy na skutočné inkluzívne vzdelávanie. A to, čo je to kľúčové, čo chceme dnes predstaviť, čo predstaví kolegyňa, je uplatňovanie inkluzívnej diagnostiky a stimulácie vývinu 3- až 6-ročných detí pred nástupom do 1. ročníka. To je rozhodujúce obdobie. Na tom 2. stupni alebo na strednej škole málo čo urobíme. My máme šancu ešte v tom predškolskom veku niečo s tým urobiť, aby tí žiaci, aby tí deti boli pripravené na vstup do bežných základných škôl alebo základnej školy do 1. ročníkov. Vnímame, ako z pohľadu pedagogického, že tieto deti, ktoré pochádzajú zo segregovaných rómskych komunít, predovšetkým na východnom Slovensku, vnímame ich dvojitý handicap. Poprvé, že sú v tej sociálnej chudobe, že sú sociálne izolovaní a tak ďalej, to viacgeneračná chudoba a tak ďalej. A po druhé, že vyrasta dieťa v prostredí, kde sa komunikuje rómskym jazykom, nárečím a so spisovným jazykom sa prvýkrát stretáva často až pri nástupe do 1. ročníka. Máme veľkú nádej v tom, že je zavedená povinná predškolská výchova, že toto môže zvrátiť tento nepriaznivý stav. Áno?
Náraz extrémizmu, to je ďalšia veľmi dôležitá oblasť, ktorá nám bráni v rozvíjaní demokratickej, humanisticky orientovanej spoločnosti, čiže aj nášho školstva. Pretože šírenie hoaxov, tie nepravdy, rôzne politické vyhlásenia, čo my už v tej škole môžeme presadzovať humanizmus, keď doma sledujú tie hádky a ten extrémizmus, že ja neviem, vyjadrenia Kotlebu a ďalších extrémistických strán republiky, plné nenávisti a rasizmu a nepriateľstva. Takže tento tendencie xenofóbie a nenávisti voči inakosti, voči ináč orientovaným, sexuálne orientovaným skupinám LGBTI a tak ďalej. Takže toto vnímame ako veľké riziko. My nemôžeme vytvoriť nejakú ideálnu inkluzívnu školu, niekde tuto napríklad na Luníku 9 a dookola bude neporiadok, budú útoky rôzne, ktoré sú často motivované aj rasisticky. A nepripravenosť, meranie PISA je dôsledok COVID krízy, ktorá bola počas pandémie. Najhoršie na túto situáciu dopadli práve tie deti, ktoré nemali prístup k vzdelávaniu takmer viac ako rok. Vojenské konflikty, utečenecké krízy a možno takým záver k tej päťke ešte poviem, taká nekultúrna kultúra, ktorá sa šíri od najvyšších úradov a orgánov štátnej správy a lezie nám až do nášho školstva a kazí nám všetko to, čo my chceme tých našich budúcich učiteľov naučiť, ako pristupovať k deťom a k žiakom. Aké máme úlohy? Úlohy sú poprvé presadzovať filozofiu vzdelávania pre všetkých, bez rozdielu, bez vyčleňovania. Od inštitucionálneho členenia k obsahovým zmenám. Nie segregované triedy školy, veď tu nikde na svete nemajú takýto vysoký počet škôl, rôznych typov a druhov škôl pre rôzne znevýhodnenia, postihnutia a tak ďalej a tak ďalej. Takže mali by sme deliť deti a žiakov obsahovo. Obsahovo znamená učím to, na čo majú kapacity mentálne a učím to, čo budú potrebovať pre svoj život. Samozrejme, je tam nevyhnutnosť aktivít podporných tímov, odborných zamestnancov, pedagogických asistentov a tak ďalej. Ak hovoríme o inkluzívnom vzdelávaní, tak to môžeme realizovať aj v triedách, kde sú výlučne len etnicky homogénne skupiny, ako rómske alebo maďarské. Pretože nám nejde o to, že pomiešame z hornej chodby na dolnú a už máme inklúziu, a ako šaríske Michaliany to riešili, ale nám ide o osobnostný rozvoj každého dieťaťa a žiaka od seba k sebe. Kde bol v septembri a kde je v júni na to, o 10 mesiacov. Takže to inkluzívne vzdelávanie neznamená pomiešanie Ukrajincov, Slovákov, Maďarov a Rómov, ale aby sme realizovali alebo snažili sa realizovať ten edukačný proces, osobnostný rozvoj každého dieťaťa, žiaka je dôležité. Áno. To porovnávanie škôl a tie rôzne rebríčky sú veľmi škodlivé, demotivuje to. Ako tam nemá šancu dieťa z Jarovníc byť, základná škola Jarovnice nikdy nebude v prvej 50-ke hodnotených škôl. Vždy budú tam bratislavské, trenčianske školy a vždy v poslednej desiatke bude základná škola Nálepkovo, okres Gelnica, pretože vieme prečo. Áno? Takže toto viac menej demotivuje, veľmi demotivuje. A už som hovoril, akcelerujeme vývin dieťaťa od seba samého k sebe samému. Toto je to najdôležitejšie. S podporou podporných tímov a s tou inkluzívnou diagnostikou, o ktorej bude hovoriť docentka Šionová, ktorú už realizujeme nejakých 8, možno aj viac rokov. A nemôžeme vnímať to, že dieťa, žiak zlyháva na prvom stupni na základnej škole. Dieťa nemôže zlyhávať. Zlyháva v matematike a tak ďalej. Zlyháva systém. Zlyháva riaditeľ školy, zlyháva minister školstva, predseda vlády, zlyháva štátna správa. Žiak, dieťa nemôže zlyhávať.
Áno, a často sa práve s tým stretávame. No a potom je dobre, tak dáme mu nálepku, lebo je napríklad ADHD, má poruchy pozornosti a poruchy správania. Takže bezpodmienečne akceptujeme špeciálne potreby všetkých detí a heterogénnosť musíme vnímať, mali by sme vnímať ako normu, ako normalitu. Každé dieťa je iné. A čo sa týka diagnostiky, to už nebudem hovoriť, tej zmeny, o tom bude vás informovať kolegyňa. A v ďalšej časti snažíme sa využiť alebo zosúladiť tie strategické materiály, ktoré sú prijaté, aby neboli na papier, lebo tých koncepcií naozaj, ja už som veľa rokov v školstve, tých koncepcií ja už som videl, ja neviem, na desiatky a stovky. Ale toto vidím ako šancu, či už Národný program rozvoja výchovy, plán obnovy, kde sú veľmi slušné finančné prostriedky na zabezpečenie inkluzívneho vzdelávania, akčný plán, podporné opatrenia, stratégia rovnosti z úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity a tak ďalej. Je prijatá veľmi priaznivá aj legislatíva školská. Platí zákon o výchove a vzdelávaní operických zamestnancov odborných a my sme veľmi radi, že sme boli pri implementácii národných edukačných projektov MRG 1, 2, škola otvorená všetkým, Prínet, kde sme to pokračovali potom. Projekt inklúzie v materských školách, jednotka, dvojka a tak ďalej. A prostredníctvom týchto národných inkluzívnych projektov sme sa snažili dostať do týchto právnych noriem tie základné princípy, či už inkluzívnu výchovu, vzdelávanie, a premieta sa to vlastne vo všetkých týchto normách, zákonoch, ktoré sú platné rok, dva. Hlavne, čo chcem zdôrazniť, že došlo k inštitucionalizácii školských podporných tímov. My sme počas implementácie projektu PRIM 2 používali pojem inkluzívny tím. Zamestnávanie pedagogických asistentov a tak ďalej. Snažíme sa stále prepájať smerovanie nášho školstva a podporovať to inkluzívne vzdelávanie nielen prostredníctvom národných projektov inkluzívnych, ale aj vedeckých projektov. Len za posledné obdobie od roku 2016 až po súčasnosť sme realizovali aj realizujeme ešte jeden projekt, či už KEGA alebo VEGA. Ten posledný projekt VEGA, možnosti inkluzívnej edukácie žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Zodpovednou riešiteľkou je tu prítomná docentka Šilnová. Máme vytvorený tím a keďže my pracujeme aj na katedre špeciálnej pedagogiky. Ja som zodpovedný za študijný program špeciálna pedagogika, bakalár, magister, PhD, ale aj v rámci habilitácie a inaugurácie. A tu prítomná pani docentka je spolugarantka študijného programu špeciálna pedagogika. Takže sme využili tú možnosť v rámci akreditácií a sme aktualizovali alebo sme zosúľaďovali naše študijné programy s tými normami, ktoré sú dané agentúrou, s tým, že sme úplne prekopali tento študijný program, reagujeme na aktuálnu legislatívu. Veľmi veľa predmetov máme nových, zamerané na inkluzívnu edukáciu, inkluzívne vzdelávanie detí a žiakov zo ŠBVP alebo SZP, sociálne znevýhodnené. Inovácie v obsahu vzdelávania a teda na všetkých stupňoch. Takže už naši študenti idú podľa nového a sú pripravovaní aj ako napríklad školskí špeciálni pedagógovia, aj ako poradenskí špeciálni pedagógovia. Nie len špeciálna pedagogika rovná sa učiteľ na špeciálnej škole v tých rómskych osadách. Ale ten rozmer tejto profesie sa značne rozširuje. Patria k takým pilierom podporných tímov na školách. Áno, vychádzame z toho a aj pri tvorbe študijných programov bakalár, magister a PhD sme vychádzali z toho aj vôbec našich publikačných výstupov. Máme taký ten základný predpoklad, že treba je, aby sa splnili tieto tri podmienky. Treba čo najskôr časne podchytiť tie deti a
preto posúvame ten základ inkluzívneho vzdelávania na predškolskú výchovu, na predprimárne vzdelávanie, tak s cieľom, aby tieto deti boli pripravené na vstup do bežných základných škôl, nie do systému špeciálnych škôl pre žiakov s mentálnym postihnutím. To je ako prvé. Vieme, že inkluzívne vzdelávanie je najlacnejšie. Toto je najdražší systém, aký existuje možno na svete. Systém samostatných špeciálnych škôl, špeciálnych tried pre žiakov s mentálnym postihnutím, áno. Takže je treba vnímať aj ten pozitívny vzdelávací sociálny dosah inkluzívneho vzdelávania na všetky skupiny, na všetky deti a všetkých žiakov. Je treba, aby sme pripravovali vysoko kvalifikovaných odborníkov, treba zavádzať podporné systémy a mechanizmy financovania a spoľahlivé údaje. To, čo robíme aj v našich výskumoch, či už v tých národných projektoch, alebo aj tých vedeckých projektoch, ktoré realizujeme už vlastne nejakých 15. rok. Národné edukačné projekty, práve tá myšlienka inklúzie v rámci národných projektov už u nás rezonuje od roku 2010 až po súčasnosť. Práve mali sme to šťastie a zdá, že sme vždy boli buď experti, alebo autori, spoluautori týchto projektov, alebo odborní garanti. Takže prešli sme si tou anabázou od roku 2010 už tým prvým projektom MRG 1, MRG 2, kde sme prišli na to, že áno, predprimárny stupeň školskej sústavy je rozhodujúci. Vytvorili sme inkluzívny model vzdelávania, PRINET, projekt inkluzívnej edukácie, kde prvýkrát boli do edukačného procesu na školách práve posilnené týmy o odborných zamestnancov, to znamená na prvom mieste školský špeciálny pedagóg, školský psychológ, sociálny pedagóg, prípadne, ak bola potreba, aj logopéd, respektíve liečebný pedagóg. Potom projekt Škola otvorená všetkým a projekt inklúzie v materských školách, jednotka a dvojka a pomáhajúce profesie, kde sa zachováva ten trend a nadväznosť na predchádzajúce projekty, kde je prvou myšlienkou, prvou úlohou je kreovanie inkluzívneho prostredia, rozvoj ľudského kapitálu a ľudských zdrojov, pretože dobrú školu robia dobrí učitelia, dobrý riaditeľ, dobrí odborní zamestnanci, áno. Ďalej, je dôležité presadzovať inkluzívnu diagnostiku detí a žiakov a ten základný cieľ, ktorý je, o čom bude hovoriť kolegyňa, je predchádzať neoprávnenému zaraďovaniu detí a žiakov do systému špeciálnych škôl pre deti a žiakov s mentálnym postihnutím. Takže toľko je tá prvá časť a konkrétne o inkluzívnej diagnostike potom bude hovoriť pani docentka Šilonová. Ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte mi, aby som vás informovala o možnostiach inkluzívnej diagnostike v materských školách, ktorú implementujeme, alebo sme implementovali prostredníctvom národných projektov. PRINET, Škola otvorená všetkým, ale predovšetkým v projekte PRIM a PRIM 2, projekte inkluzívnej edukácie v materských školách. Čo je dôležité možno na úvod povedať, je práve skutočnosť, že v školstve došlo k výrazným pozitívnym zmenám, čo sa týka legislatívnych opatrení a konečne po niekoľkých rokoch máme inkluzívne vzdelávanie zadefinované aj v školskom zákone, ktoré je vzdelávaním pre všetkých a podporou pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Tak sa zmenila aj definícia špeciálnej výchovno-vzdelávacej potreby, ktorú vidíte na tejto snímke. A ide o požiadavku, ktorá je určená diagnostikou v zariadeniach poradenstva a prevencie na poskytnutie podporného opatrenia pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami v týchto kategóriách. V kategórii zdravotného znevýhodnenia, nadania a sociálneho znevýhodnenia. Sociálne znevýhodnenie ako kategória je zastúpená najvyšším počtom detí a žiakov, ktorí sú diagnostikovaní na základe
existujúcich 8 charakteristík sociálneho znevýhodnenia a ak dieťa spĺňa 3 z nich, tak ho považujeme za dieťa z prostredia sociálne znevýhodneného. Ja mám túto kategóriu vysvietenú aj preto, že najčastejšie práve týmto deťom je ďalej v rámci zlyhávania v škole diagnostikované zdravotné znevýhodnenie. Prvýkrát sú takéto deti diagnostikované v oblasti školskej spôsobilosti pred nástupom do základnej školy a pokračujú ako deti školsky nespôsobilé v predprimárnom vzdelávaní, ako deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou, alebo sú rizikovo zaškolené do 1., 2. ročníka, kde v rámci zlyhávania, v rámci pretrvávajúcich ťažkostí v učení sú rediagnostikou posúvané do systému špeciálneho školstva. Tak sa nemôžeme predsa tešiť z toho, že nastúpi do základnej školy. Ďalej nemáme úplne dohľadané informácie o tom, aké je ďalšie pokračovanie týchto detí a čo sa s nimi deje. No a na základe teda pretrvávajúcich ťažkostí v učení im je najčastejšie prideľovaná diagnóza mentálneho postihnutia, čo nie je, ako už bolo spomenuté pánom profesorom, v súlade s Gaussovou krivkou, pretože v rámci rozptylu jednotlivých stupňov inteligencie v populácii by takýchto jedincov malo byť 1-2%. U nás je to podľa posledného výskumu z roku 2018 v projekte To dá rozum okolo 5%. A v porovnaní s Českou republikou, kde sú iba 2% a v Spojených štátoch amerických takýchto jedincov je 1,5%. Jednou z ciest, ako zabrániť tomu, aby sme mali takýto vysoký počet sociálne znevýhodnených detí s mentálnym postihnutím, je jediná cesta a tou cestou je práve realizovať preventívne opatrenia už v materskej škole, inkluzívnej materskej škole, ktorú považujeme za inkluzívnu vtedy, ak naplňa tieto 3 stanovené ciele. Kľúčovým z nich je práve ten tretí, ktorý hovorí o príprave dieťaťa na úspešný vstup do základnej školy. Na tento úspešný vstup do základnej školy jednou z ciest je práve implementácia inkluzívnej diagnostiky, ktorá by mala mať charakter, ako už bolo aj spomenuté, charakter podpornej diagnostiky a individualizovanej. Podpornej v tom zmysle, že neudeľujeme diagnózu, ale sa zameriavame na podporu, a individualizovanej tá súvisí alebo smeruje k hodnoteniu dieťaťa od seba k sebe samému. Takáto diagnostika je už niekoľko rokov realizovaná v materských školách zapojených do národného projektu PRIM a PRIM 2, kde školský špeciálny pedagóg, čo som zabudla povedať, že práve vďaka tomuto projektu sa v histórii Slovenska do priestoru materskej školy dostáva prvýkrát pozícia školského špeciálneho pedagóga a iných kategórií odborných zamestnancov, tak sa realizuje vstupná diagnostika na základe identifikácie problémových oblastí u týchto detí. Je im nastavený stimulačný program, ktorým prechádzajú počas celého školského roka a na konci školského roka je im realizovaná výstupná depistáž, samozrejme s cieľom zabránenia neoprávneného zaraďovania detí do systému špeciálneho školstva. Diagnostika a stimulácia je realizovaná prostredníctvom diagnosticko-stimulačných nástrojov pre 3 až 6-ročné deti autorov Šilonova, Klein, Šinková. A tieto nástroje sú rozdelené alebo sú zostavené z 2 častí. Z časti čiastkových funkcií a symptómov. A diagnostikované sú tieto oblasti, ktoré vidíte na tejto snímke. Samozrejme, diagnostikované oblasti sú identické s oblastiami, ktoré sú predmetom stimulácie. Takže to, čo zdiagnostikujem ako problém, ten, ktorý sa tomu dieťaťu venuje, má návod, ako túto oblasť zlepšiť.
Okrem iného samozrejme identifikujeme aj správanie detí a táto diagnostika, alebo túto diagnostiku môžu realizovať preškolení pedagogickí a odborní zamestnanci a stimulácia prebieha každý deň 10 minút denne. A môže ju realizovať aj pedagogický asistent, aj rodičia. Čo sa nám osvedčilo aj v období pandémie, kedy pracovné listy z týchto nástrojov boli posúvané a vypracovávané v rodinách detí. A teraz by som prešla už k štatistickým výsledkom našich projektov. Takže na tejto snímke vidíte výsledky diagnostiky a stimulácie 3-4-ročných detí a za 4 školské roky v 4 etapách bolo zdiagnostikovaných 1622 detí s vyše 84% úspešnosťou. Ďalej, tu vidíte výsledky diagnostiky 5-6 ročných detí, ktoré boli diagnostikované v 5 etapách a išlo o 6861 detí so vyše 75% úspešnosťou. Čo je veľmi dôležité povedať, že sa nám naozaj potvrdilo, že deti vybraných materských škôl dosiahli štatisticky významné výsledky lepšie vo výstupnej diagnostike ako v porovnaní so vstupnou diagnostikou. V tejto oblasti sa venujeme dlhodobo, ide o longitudinálny výskum a ako už avizoval pán profesor Klein, tak v našom projekte VEGA sa tejto diagnostike ďalej venujeme. Na tejto snímke vidíte informácie o zaškolení detí po ukončení predprimárneho vzdelávania a za uvedené školské roky v 5 etapách diagnostiky a stimulácie sme sledovali 15 720 detí. Z tohto počtu vyše 10% bolo s odloženou povinnou školskou dochádzkou, 88%, vyše 88% bolo zaškolených v základných školách, čo je veľmi pozitívna informácia, a iba 1,24% detí bolo zaškolených v systéme špeciálneho školstva. Nuž, ale tešiť sa nemôžeme, pretože do projektu PRIM bolo zapojených 150 materských škôl a ak to rozpočítame na okresy, tak ide o 2 veľké a 2 malé. Takže toto je naozaj len zrniečko v piesku, ale je to cesta, ktorou je možné sa vydať. V závere by som vás chcela informovať o odporúčaniach pre pedagogickú prax a taktiež aj s publikačnými výstupmi relevantnými k téme nášho príspevku. Vyberám niektoré z nich, takže odporúčame zaviesť povinnú predškolskú výchovu pre 3-ročné deti a odporúčame, aby pri podozrení na mentálne postihnutie u detí nestačila len psychologická diagnostika, ale aby bola potvrdená lekárom, špecialistom, konkrétne pedopsychiatrom. Tu sú naše relevantné publikačné výstupy a ja by som vašu pozornosť chcela upriamiť na posledný na tejto snímke Šilonová Klein Valent, determinanty inkluzívnej edukácie v materských školách zapojených do národných projektov PRIM a PRIM 2, ktoré nájdete aj na webe Úradu splnomocnenca pre rómske komunity. Tu sú ďalšie naše výstupy a vedecké štúdie publikované v registrovaných databázach, kde o našich výsledkoch z našich výskumov informujeme nielen Európu, ale takmer celý svet. Ďakujem za pozornosť.